Volám sa Vojtech Kmetty, som konateľom firmy Andante Group SRO, sídlo firmy je v Nových Zámkoch. Preto som hrdý, že som členom Pointes Slovakia, lebo tá spoločnosť mi poskytuje istotu a stabilitu počas celého roka, aj na letnú, aj na zimnú sezónu. Zákazníci asi kvôli tomu nás vyberú, lebo už vyše tých 15 rokov fungujem. Ceny sú, ja si myslím, konkurenciaschopné a vieme promptne a rýchlo zabezpečiť tie pneumatiky. Raz prišiel k nám do pneuservisu pán s luxusným červeným autom, ktorý mal defekt. My sme to vedeli zdvihnúť s našim ručným zdvihákom, lebo taký nízky podvozok mal. A keď pán vystúpil tej bielej košeli a pozrel sa na svoje auto, že skoro sme ho prekotili, nebolo mu do smiechu, aj napriek tomu sme to dokázali opraviť. No stress with Pointes.